Milí priatelia, ešte pred obedňajšou predstavkou som zákonnou cestou učinil oznámenie na štátnu komisiu pre voľby, že Pelegrini ako predseda parlamentu, teda funkcia predsedu parlamentu, nemôže kandidovať v prezidentských voľbách 2024. A jeho registrácia, teda registrácia jeho kandidatúry pod predsedom parlamentu je právne nulitná. Na neprave nemôže byť založené právo. Občania Slovenskej republiky, dokedy chceme tolerovať nezákonnosti na najvyšších poschodiach moci?